Ako by mala prísť slečna do reštaurácie? Dobrý deň. Dobrý deň. Mojko. Čo si prosíte? Ale dala by som si preso, nejakú kavičku a jemu tiež. Dobre. Nech sa vám páči, mladá slečna. Ale pani, vy ste tak nevychovaná. Ale môj drahý, to tak nie. Už si neprosím. Ako sa má slečna správať v spoločnosti, keď ide s priateľom? Zvyšáčik! Čau! Sladný si, tuto. Hačaj. Čakaj. To si hačkaj. Dobre, môj. Dobrý deň, čo si dáte? Jedno presa s... No to je jedno presa. A ty, Mišačik? A on. 2 presa. Dobré. Nech sa páči. Ďakujem. Bože, Mišačik, nie, to si ma tak teplé. Bože, to je tak hrozné. Bože, to tak teplé.